Ahojte, volám sa Zuzana Rybárová a som členkou autorského kolektívu Biologickej olympiády. V teoretickom teste kategórie A na krajskom kole ste mali ťažkosti s mojou úlohou o polymer trap transporte, tak si ju teraz skúsime spolu objasniť. Na túto úlohu ste potrebovali mať prehľad o tom, ako fungujú membrány, ako funguje fotosyntéza, hodili sa vám aj nejaké základné informácie o tom, čo sú plazmodezmy a čo je symplastický a apoplastický transport, ale to ste mali vysvetlené aj v zadaní a nebolo to nutné. Ak to je pre niekoho kompletne nové, apoplastický a symplastický transport sa vám fakt hodí si prejsť pre olympiádu, lebo sa veľa vyskytuje v rastlinných úlohách. V úlohe vystupuje aj rafinóza, o ktorej by som čakala, že väčšina z vás nepočula, ale takýmito výrazmi sa nemôžete v olympiáde nechať vystrašiť, nepotrebovali ste o nej nič vedieť, stačí sa pozrieť na to slovo, vidíme, že končí na óza a asi tušíte, že ózy sú väčšinou cukry. Napríklad tu máme sacharózu, poznáte glukózu, laktózu. Pozrieme sa teraz na otázky. 12. úloha A. Cukry sú polárne molekuly a teda nedokážu efektívne voľne prechádzať cytoplasmatickou membránou. To dokážu iba nepolárne malé molekuly. Ak máte v membránach čo i len mierny zmätok, fakt by som vám odporúčila si to prejsť, lebo je to jedna z najdôležitejších tém pre olympiádu a veľmi sa vám to zíde. Možnosť B je správna. Toto bolo treba iba mať prehľad o tom, ako funguje fotosyntéza. Možnosť C je nesprávna. Sacharóza je transportovaná v smere koncentračného gradientu. Mne toto pomáha predstaviť si to tak, že v tej bunke mezofilu stále pribúda sacharóza, lebo je vytváraná fotosyntézou. Potom ide do koreňa, do nejakého zásobného orgánu, kde je napríklad konvertovaná na škrob. Teda je tam stále ubúda. A koncentračný gradient bude prirodzene smerovať odtiaľ, kde tej sacharózy pribúda, tam, kde jej ubúda. A možnosť D je takisto nesprávna. Sacharóza je vyrobená v chloroplaste vnútri bunky a odtiaľ prechádza plazmodezmami z bunky do bunky. Ideme na úlohu 13, s ktorou si myslím, že ste mohli mať väčší problém ako s 12. Pri možnostiach A a B sa bolo treba vrátiť k obrázku. Rafinóza je vyrábaná hviezdičkovým enzymom v sprievodnej bunke a odtiaľ sa podľa smeru šípky presúva do floému. Vôbec sa nevyskytuje v bunke mezofilu. A aby prešla tou plazmodezmou medzi sprievodnou bunkou a floémom, musí byť menšia ako 2,4 nanometra. Preto je možnosť A nesprávna. Veľmi podobnou logikou ideme na možnosť B. Sacharóza sa vyskytuje vo všetkých troch bunkách a teda musí prechádzať aj menšou plazmodezmou, teda musí byť menšia ako 1,4 nanometra. Takže možnosť B je správna. Tieto dve možnosti nám zároveň pekne osvetľujú, čo je vlastne zaujímavé na tom polymer trap mechanizme, že rôzna veľkosť plazmodeziem ako keby zabraňuje spätnému chodu, teda rafinóza, ktorá je vyrobená v sprievodnej bunke čisto kvôli tomu, že sa nevojde do plazmodezmy, sa nevie vrátiť. Ale toto vôbec nebolo potrebné na tie možnosti, toto je len zaujímavosť. V možnostiach C a D sa bolo treba zamyslieť nad tým, ako vplýva koncentrácia enzýmu a koncentrácia sacharózy na to, koľko vyrobí rastlina rafinózy. Dalo sa na to ísť napríklad tak, že ste určili, ktorá z tých dvoch vecí, enzym alebo sacharóza, je limitujúca. V tomto prípade je to enzym, lebo všetky jeho aktívne miesta sú obsadené. A aby boli všetky aktívne miesta obsadené, musí v okolí byť dostatok sacharózy, aby ich všetky obsadila. A to znamená, že jej musí byť o dosť viac ako toho enzýmu, aby bola dostatočná pravdepodobnosť, že enzym vždy natrafí na nejakú sacharózu, ktorú môže chňapnúť a syntetizovať z nej rafinózu. Na základe tohto vieme, že tam pláva v okolí veľa extra sacharózy, teda keby sme pridali enzym, tak tiež by mal čo konvertovať na rafinózu. A pracovalo by viac enzýmov naraz, teda by sa zvýšilo množstvo syntetizovanej rafinózy. Odpoveď C je správna. A keďže rovnaká situácia so všetkými aktívnymi miestami obsadenými aj v možnosti D, tá je nesprávna. Pridanie viac sacharózy by spôsobilo, že viac sacharózy čaká na rad, kedy už konvertuje ten enzym, ale stále rovnako veľa enzymov by pracovalo. Dúfam, že vám toto vysvetlenie pomohlo a ak máte nejaké ďalšie otázky, neváhajte sa ich spýtať buď v Discorde Biologickej olympiády alebo aj tu v komentároch. A tým, ktorý čaká štátne kolo, prajem veľa šťastia, ostatným prajem veľa šťastia v budúcom ročníku.